Dobrý deň, moje meno je Martin Bánovský. V mene spoločnosti D-Services vás vítam na technickej prezentácii zameranej na prácu s údajmi z katastra nehnuteľností v prostredí AutoCAD Map 3D. V úvode si predstavíme program AutoCAD Map 3D. Je to aplikácia postavená na modeloch pre projektovanie a manažovanie, ktoré umožňujú široký prístup ku CAD a GIS dátam. Je to otvorený systém a užívateľ je teda zároveň aj vlastníkom dátového modelu, môže ho upravovať, doplňať, ku všetkým dátam má plný prístup. V prípade, že je potrebné dáta poskytnúť partnerovi s iným systémom alebo chce prejsť na iný systém, nie je ničím obmedzený. AutoCAD Map 3D je postavený na spoločnej databáze Oracle alebo Microsoft SQL, a teda celý tím pracujúci na projekte vždy narába s aktuálnymi dátami, čím odpadá problém s ich harmonizáciou. Súčasťou programu sú špeciálne dátové modely, teplo, voda, kanalizácia, plyn, elektrické a káblové rozvody, ktoré sa prispôsobujú požiadavkám každého klienta. Map 3D ponúka možnosti nastavenia vlastného užívateľského rozhrania, dialogových okien a tvorby mapových zostáv. Program umožňuje tvorbu vlastných pracovných postupov, ktoré zefektívňujú a automatizujú prácu s údajmi. Map 3D samozrejme ponúka plnú funkčnosť nástrojov klasického AutoCADu. Tieto tri základné nástroje sú spoločná databáza, Oracle alebo MS SQL, v ktorej sú uložené všetky dáta. Ďalej nástroj Infrastructure Administrator, v ktorom tvoríme, editujeme a administrujeme celý projekt, respektíve dátový model. A napokon Map 3D, v ktorom zobrazujeme všetky uložené dáta, tvoríme mapové výstupy, tvoríme nové grafické prvky, ktorým pridávame atribúty. Prejdime do prostredia AutoCAD Map 3D, v ktorom máme vykreslené dáta, ktoré sme importovali pomocou modulu Kataster. Modul Kataster je spracovaný v súlade s platnou legislatívou a vytvorený program pre import katastra je nastavený pracovať s takto nadefinovanými vstupmi. Pri jeho tvorbe sme vychádzali z metodického návodu na tvorbu vektorovej katastrálnej mapy a smerníc na prevádzkovanie automatizovaného informačného systému GKK. Ako prebieha práca s projektom Kataster? Na začiatku každého projektu si naimportujeme dáta. Klikol som na ikonu, ktorá aktivuje našu nadstavbu, náš program pre import dát z katastra nehnuteľností. Importujeme grafiku, súbor grafických informácií vo formáte VGI, súbor popisných informácií vo formátoch FPU alebo DBF, respektíve CSV, a je uspôsobený aj na import geometrického plánu vo formáte XML a VGI. Program pred importom dát vždy spustí najprv ich kontrolu, či spĺňajú štandardy v zmysle platných noriem. Prostredie AutoCAD Map 3D, v ktorom sa nachádzame, tvoria tri hlavné lišty. Lišta hlavných nástrojov na vrchu, prieskumník dátového modelu a lišta zobrazovacieho modelu. Tá je napravo. Dátový model je prehľadnou štruktúrou projektu. Delí sa do skupín a prvkov. Je to akýsi náhľad na tabuľky príslušnej databázy, v ktorej sú uložené všetky dáta. Dátový model Kataster sa delí na tieto hlavné skupiny. Súbor popisných informácií, v ktorom sú uložené informácie vecných dát o parcelách, a súbor grafických informácií VGI, grafika parcely CE, popisy a iné objekty grafické, geometrické plány a skupina BPI. Zobrazovací model, lišta napravo, je legendou, symbológiou prvkov v databáze. V závislosti od atribútov týchto prvkov ho môžeme tvoriť a meniť. Zobrazovací model Kataster spĺňa určené normy a je zhodný so zobrazením na katastrálnom portáli. Delí sa na takéto skupiny. Sú to skupiny, ktoré zodpovedajú súboru grafických informácií a dáta v nich vykreslujeme podľa atribútov, ktoré sú uložené v týchto dátach. Nadstavbou štandardného zobrazenia oproti zobrazeniu, ktoré je na katastrálnom portáli, sú tematické mapy, ktoré sú tvorené podľa súboru popisných informácií a požiadaviek užívateľa. Teraz máme vykreslené dáta z katastra nehnuteľností, pričom parcely C sú vyplnené
farbou v závislosti podľa atribútu druh pozemku. Pozrime si legendu k tejto tematickej mape a vidíme, ktoré farby predstavujú aké druhy pozemkov. Inou tematickou mapou je mapa podľa počtu vlastníkov, kedy parcely C a E vyfarbujeme podľa počtu vlastníkov v gradiente od zelenej najmenej vlastníkov po červenú najviac vlastníkov. Napravo vidíme legendu. Takto vykreslenými dátami môžeme prechádzať. Vypnem vyplnenie parciel a vyhľadávať podľa čísla parcely, podľa lokality, ale len ako grafika. Ovšem máme naimportované aj popisné informácie katastra nehnuteľností a tieto informácie sú bohatou databázou, s ktorou chcú užívateľia efektívne pracovať, nielen si prehliadať hranice parciel. Prístup k týmto dátam popisných informácií v prostredí Map3D zabezpečujú formuláre. Zobrazme si vybraný formulár. Klikneme na atribúty, vyberieme plochu, potvrdíme. Načíta sa nám formulár parcely registra C. Čo vidíme v hlavičke tohto formulára. V tomto formulári nájdeme informácie samozrejme o čísle parcely, o súpisnom čísle, pokiaľ je uvedené, výmeru parcely v metroch štvorcových, zapísanú výmeru, grafickú výmeru a rozdiel medzi týmito výmerami, pokiaľ je evidovaný, číslo poslednej vykonanej zmeny, mapový list, zapísanú cenu, či sa jedná o spoločnú nehnuteľnosť, aký druh pozemku je na tejto parcele evidovaný, druh ochrany nehnuteľnosti, spôsob užívania, druh vlastníctva, číslo listu vlastníctva, evidenčného listu, umiestnenie, ak je evidované. Toto sú základné dáta o parcele registra C. Takto vyzerá formulár. Formuláre v prostredí AutoCAD Map3D a modulu Kataster sú živé, sú navzájom prepojené. To znamená, ak sa chceme prekliknúť a ak sa chceme dostať k listu vlastníctva pre danú parcelu, klikneme na tlačítko list vlastníctva. Automaticky sa nám načíta príslušný list vlastníctva, ktorý ponúka prehľad základných informácií, ako je počet účastníkov, počet právnych vzťahov, ktorý je evidovaný na tomto liste vlastníctva, počet parcel registra C, E a počet stavieb. Vráťme sa späť k formuláru parcely registra C. Klikneme na formulár evidenčný list, ktorý sa nám načíta. A vidíme, že je na ňom zapísané, že sa jedná o majetok obcí. Užívateľom je mesto Detva. Pozrime sa na vlastníkov danej parcely. Formulár vlastníci je najbohatší, nesie najviac informácií. V hornej časti máme informáciu o katastrálnom území, o podiele vlastníka na danej parcele. Ďalej máme tu na informáciu o adrese vlastníka, informáciu o bezpodielovom spoluvlastníctve manželov, ak je evidované, informáciu opäť o adrese a prehľad, aké parcely, respektíve koľko parciel daný vlastník vlastní. Na danej parcele máme evidovaných dvoch vlastníkov, čo vidíme v dolnom rohu, v ľavom dolnom rohu formuláru vlastníci. Medzi týmito formulármi sa môžeme prekliknúť týmito šípkami. Čiže vlastníkmi danej parcely sú mesto Detva a spoločnosť. Informácie o stavbe získame kliknutím na formulár stavby. Sú to stavby postavené na zemskom povrchu a jedná sa o budovu mestského úradu. Teraz vyberieme inú parcelu registrácie, o ktorej vieme, že je bytovka. A ukážeme si formuláre pre všetky byty, ktoré sú na danej parcele. Týchto bytov je 82, opäť som to vyčítal z ľavého dolného rohu. Medzi formulármi sa môžeme preklikávať. Ak však chceme získať prehľadnejšiu informáciu, napríklad aké rôzne výmery
majú tieto byty v danej budove. Klikneme si na tabuľkové zobrazenie vo formulári. Dostaneme sa k výmere. Výmeru si necháme zoradiť vzostupne a keď prechádzame tabuľkovým zobrazením vo formulári, získavame prehľad o tom, aké rôzne byty tam sú. Pokiaľ chceme tieto dáta poskytnúť tretej strane, exportujeme ich do Excelu. AutoCAD Map 3D veľmi dobre spolupracuje s Excelom a vie dáta do Excelu exportovať a vyberané dáta vie do mapu z Excelu aj importovať. Automaticky sa nám otvára Excel a to tabuľkové zobrazenie, ktoré sme mali vo formulári, sa nám prenieslo do Excelu. Tu je stĺpec výmera. Excel zatvárame. Formuláre slúžia nielen na prehliadanie informácií a listovanie medzi formulármi, ale podľa formulárov a podľa našich požiadaviek môžeme vyhľadávať rôzne parcely, tvoriť vybrané dotazy. Začneme filtráciou, respektíve dotazom takým, že chceme nájsť všetky parcely registra C, ktoré sú evidované ako záhrada. Aktivujem filter vo formulári parcely registra C. Z druhu pozemku vyberiem záhrada a potvrdím filter. Vidím, že v tomto katastri je 2105 parcel registra C, ktoré sú evidované ako záhrada. Ukážme si formulár parcely registra E, v ktorom budeme vyhľadávať. Medzi parcelami registra E chceme nájsť také, ktoré sú v extraviláne obce, vedené ako trvalý trávny porast. Aktivujem filter, umiestnenie vyberiem extravilán, druh pozemku trvalý trávny porast, no zároveň chcem filtrovať, vyhľadávať aj podľa vlastníka. Urobím tzv. Vznorený filter, kliknem na formulár vlastníci, tu je tiež aktívny filter a chcem nájsť tie parcely E, ktoré majú vlastníka poľnohospodárske družstvo. Do pola menu a adresa zadám časť reťazca poľnohospodárske družstvo. Náhradné znaky hviezdička na začiatok a na koniec. Potvrdím a aktivujem filter. Výsledkom je 14 parcel registra E, ktoré spĺňajú moju požiadavku. Tieto parcely chcem zobraziť, zvýrazniť. Chcem vedieť, kde sa nachádzajú. Otvára sa mi formulár s grafikou a zvýrazním všetky parcely. Automaticky sa mi zmení výrez v mape a vidím tieto parcely, ktoré sú čierne, so žltou obrubou, sú zvýraznené a spĺňajú moju požiadavku. Posledná filtrácia bude nad bytovými a nebytovými priestormi. Zrušíme zvýraznenie. Tu chcem nájsť také nebytové priestory, ktoré majú výmeru menšiu ako 100 m2 a sú vo vlastníctve obce. Aktivujem filter, výmera menšia ako 100 m2, nebytové priestory, vlastníci, mesto, potvrdím, parcely E, to tam vypnem. Aktivujem filter, dostávam 27 výsledkov. 27 nebytových priestorov s výmerou menšou ako 100 m2, kde vlastníkom, respektíve spoluvlastníkom je mesto. Tieto dáta opäť môžeme exportovať do Excelu, pripraviť tak prehľad. Program Map 3D okrem toho, že veľmi dobre komunikuje s Excelom, je otvorený aj práci s inými formátmi, nielen s natívnymi súbormi AutoCADu, ktoré sú DVG a DXF. Rovnako je otvorený importovať formáty DGN, súbory S3Shape, rastrové formáty
VMS služby, pripojiť sa k rôznym serverom, k rôznym databázam. Prehľad možností týchto pripojení vidíme v tomto okne. Ja som pripojil georeferencovaný raster, v tomto prípade je to ortofotomapa, ktorú chceme zobraziť. Zapnem ortofotomapu, ktorá je umiestnená pod parcelami, čiže musím vypnúť vyplnenie parciel podľa druhu pozemku, túto tematickú mapu. A získavam prehľad. A môžeme konfrontovať geometriu z katastra s ortofotosnímkou. V prípade, že potrebujeme vytvoriť nejaký jednoduchý mapový výstup s hranicou parcely a keď vložíme ortofotosnímku ako podklad, urýchli to a uľahčí to orientáciu užívateľa, ktorý čaká na takýto mapový výstup. Ako môže modul Kataster v prostredí Map3D uľahčiť prácu s dátami z katastra nehnuteľností, okrem toho, že v nej môžeme filtrovať, vyhľadávať. V prípade požiadavky na presnú identifikáciu parciel pre navrhovanú stavbu sme vytvorili nástroj na rýchlu tvorbu požadovaných tabuliek, ako aj grafických výstupov. Povedzme, že časťou katastrálneho územia má viesť nová líniová stavba, navrhovaný vodovod. Poďme si zobraziť tento návrh. Projektant nám poslal DVG súbor s navrhovanou líniou. Tú líniu si vložím. Tvorím DVG. A tu navidím túto líniu. Vidíme, že prechádza pomerne veľkou časťou katastra, prechádza mnohými parcelami. Čo potrebujeme pripraviť je zoznam dotknutých parciel a identifikovať vlastníkov týchto parciel. Ako postupujeme? Okolo tejto línie sme vytvorili dvojmetrové okolie, ktoré bude súčasťou stavby. Pozeráme sa na toto okolie. Pod týmto návrhom, pod týmto okolím stavby hľadáme vlastníkov prioritne pre parcely registra C. Ak parcely registra C vlastníka nemajú, identifikujeme vlastníkov parcely E. Pozrieme si rozloženie parciel podľa týchto podmienok, ktoré máme zadefinované. Parcely C bez vlastníka sú tieto ružové. Parcely C s vlastníkom sú fialové. Teda pod ružovými parcelami C, ktoré vlastníka nemajú, budeme robiť prienik nad parcelami registra E, ktoré vlastníka majú. Výsledkom prieniku nad týmito parcelami je záber parciel. Vypneme si návrh a dostávame záber, ktorý spĺňa definované požiadavky a vždycky na hraniciach príslušných parciel, buď C alebo E, je vytvorená hranica. Dostali sme tzv. Diely. Vypneme si vrstvu DVG, ktorú sme tam vložili. Dostávame tzv. Diely parciel. Tieto diely chceme ale nejako identifikovať, aby sme ich vedeli odlíšiť medzi sebou. Potvoríme si formulár takýchto dielov, v ktorom vidíme, že je pripravené políčko atribútové ID dielu, ktoré máme vytvoriť, priradiť. Okrem tohto atribútu môžeme priradiť aj iné atribúty podľa požiadaviek užívateľa, napríklad číslo zmluvy, nejaký obrázok, dokument, ktorý bude pripojený k formuláru a prostredníctvom formulára sa ku nemu bude dať dostať. Poďme teraz priradiť identifikátory pre všetky vzniknuté diely. Pomôžeme si Excelom, pretože takto by sme museli jednotlivo zadávať čísla.
Čiže vyexportujeme si tieto dáta do Excelu a priradíme čísla dielu. Pred feed vložíme záhradku ako identifikátor, označíme všetky bunky a aktualizujeme tento formulár. Prebieha aktualizácia 332 dielov, ktorá sa ukončila a vidíme, že identifikátor je vložený. Aby sme aj v grafike sa efektívne vedeli pohybovať a byť zorientovaní, chceme tento identifikátor vykresliť, vytvoriť popis. Zobrazovací model je nastavený tak, aby tieto popisy zobrazoval tieto ID čísla. Teraz ich necháme vytvoriť, čo bude chvíľu trvať. Tak, a teraz každý diel má priradené svoje číslo a je aj zobrazené. V prípade, že nie sme spokojní s touto grafikou, že sa nám nepáči, chceme ju upraviť. Teda budeme editovať zobrazovací model. Ideme editovať záber parciel. Chceme upraviť hranicu záberu z tej okrovej na sito červenú. Použiť, zavrieť. Hranica všetkých dielov sa nám zmenila. Rovnako chceme upraviť aj čísla dielov. Upravíme farbu popisu. Sito červená. Použiť. Čísla všetkých dielov boli zmenené, ich vzhľad bol zmenený. Čiže máme pripravenú geometriu záberu parciel s informáciami o parcelách a o vlastníkoch. Aby sme naplnili cieľ požiadavky, potrebujeme pripraviť zoznam dotknutých parciel a identifikovať vlastníkov. Program Map3D ponúka možnosť pripraviť exporty tabuliek podľa potrieb užívateľa. Pozrime si dve základné, jednou z nich je zoznam parciel, ktorý exportujeme do Excelu priamo z mapu. Zobrazíme si formulár zoznam parciel a následne ho exportujeme do Excelu. Vymažeme pomocné stĺpce. A získame zoznam parciel, ktorý je radený vzostupne, nezávisle od toho, či je to parcela registra E alebo parcela registra C. Okrem toho chceme vygenerovať ešte zoznam vlastníkov. Takto vygenerovaný export už mám pripravený v Exceli, pretože ten chvíľu trvá, kým sa vyexportuje. A vidím, že v zozname vlastníkov mám číslo listu vlastníctva parcely E, číslo parcely E, číslo listu vlastníctva parcely C, číslo parcely C, poradové číslo vlastníka na liste vlastníctva, informácie o vlastníkovi, jeho adresu, vlastnícky podiel, druh pozemku a výmeru daného dielu v hektároch a v metroch štvorcových uvedenú. Tabuľku môžem zavrieť, požiadavku sme naplnili, pripravili sme požadované tabuľky. Akousi nadstavbou, ktorú sme pripravili pre ľahšiu orientáciu v spracovanom katastri, je pracovný postup Google Street View, ktorý nám zobrazí nasnímané snímky z Google Street View. Aktivujeme ho a kliknutím na bod, plochu alebo líniu sa dostaneme na príslušné miesto, ktoré, ak je nasnímané, sa nám zobrazí v ľavej časti okna. Zväčšíme okno. Máme tu okno Google Street View. Toto okno je opäť živé. Môžeme sa v ňom hýbať, meniť zobrazenie. V prípade, že potrebujeme získať nejaké dodatočné informácie, ktoré sme v teréne si nezapísali, môže nám tento nástroj hodne pomôcť a ušetriť jednu cestu do terénu.
Tak a pohneme sa ešte ďalej. Čiže toto je jeden praktický nástroj navyše. Projekt vypracovaný v prostredí AutoCAD Map 3D so všetkými informáciami je možné ľahko publikovať na web. Ponúkame dve možnosti publikácie dát na web. Jedno je open source riešenie v prostredí MapGuide. Toto prostredie slúži hlavne ako prehliadač údajov. Je však možné rozšíriť ho o základné možnosti vyhľadávania podľa atribútov. Druhé prostredie je prostredie Autodesk Infrastructure Map Server. Je to vyššia úroveň webového prostredia, v ktorej je možné tvoriť a editovať, respektíve sú dostupné základné funkcie AutoCAD Map 3D. Prepneme sa priamo do tohto prostredia, kde máme načítaný ten istý kataster. Je tam zabezpečené to isté zobrazenie, teraz sa pozeráme opäť na tematickú mapu, vyfarbenie parciel, registrácie podľa druhu pozemku. Sme vo webovom prehliadači. Rozdiel je jediný ten, že zobrazovací model je tu na ľavej strane. Vypneme si vyfarbenie parciel. Zapneme. A dátový model je na pravej strane. Zobrazme si formulár parcely registrácie. Vyberieme túto parcelu. Načíta sa nám formulár a vidíme, že opäť obsahuje tie isté dáta, tie isté atribúty, ktoré obsahuje aj formulár priamo v prostredí Map 3D. Formuláre sú aj tu na živé, môžeme sa medzi nimi preklikávať, môžeme v nich filtrovať. Výsledky filtrácií môžeme exportovať do Excelu. Čiže toto prostredie naozaj ponúka veľmi dobré možnosti práce. Navyše je možné nastaviť rôzne užívateľské prístupy. Užívateľia môžu mať prístup len ku grafickým dátam, ďalší typ užívateľov môže mať prístup ku grafickým aj popisným informáciám a najväčší prístup je ten, keď môže robiť človek aj rôzne prieniky, identifikáciu parciel, vyhľadávania, filtrácie v závislosti od definovaných požiadaviek zákazníka. Toľko možností publikácie dát na web. Týmto sme naplnili cieľ technickej prezentácie. Zhrnieme si, čomu sme sa venovali. Predstavili sme si program Map 3D, predstavili sme nami vyvinutý program pre import dát katastra nehnuteľností, tak grafické ako aj popisné informácie. Navyše možnosť importovať dáta geometrického plánu. Tieto dáta štandardne zobraziť podľa noriem, ktoré sú platné. Ukázali sme si tvorbu prienikov, tvorbu dielov, pripravenie dvoch výstupných tabuliek, zoznam dotknutých parciel a zoznam vlastníkov týchto parciel. Na záver sme si ukázali možnosti publikácie dát na web. V prípade, že počas prezentácie vás napadli nejaké otázky, kontaktujte nás prosím prostredníctvom mailu alebo telefónu. Kontaktné informácie nájdete na našej web stránke www.gisservices.sk. Ďakujem za pozornosť.